Ahoj dievčatá, v tomto kurze alebo v tomto videu si spojíme základné prvky, to znamená, že urobíme rekapituláciu základného kurzu. Už mnohí máte základy za sebou, tak ja sa veľmi teším, teraz si to spojíme. Počas videa ja budem síce rozprávať, ale to vlastne neznamená, že vy máte prestať cvičiť. Vy budete cvičiť, kým nepoviem dosť, alebo kým vaše telo vám nepovie, že je to dosť. Takže ja keď začnem rozprávať, to neznamená, že vy máte prestať cvičiť. Cvičite ďalej a čakáte na inštrukcie. Výborne. Takže začneme tým, že si spojíme lakte, posuniem hore nad hlavou a vysoko ramená k ušiam dvíham, chrbát vystretý, hlava je nad úrovňou vlastne tela, nie je vpredu, nie je vzadu, rovnosť hrubá. Dýcham pravidelne a s výdychom pritlačím bradu ku kľúčnej kosti a držím. Ramena dvíham vysoko, chrbát vystretý, dýcham pravidelne, nezadržiavam dých, bradu tlačím k hrudníku a držím. Výborne uvoľním. Chytím sa ľavou rukou za pravý spánok a pritiahnem hlavu k ramenu. Druhé rameno, to pravé, ťahám dole. Snažím sa dole ťahať. Nejdem úplne cez bolesť. Ide o to, aby ste cítili natiahnutie, ale idete do takého prvého odporu a pomaly stupňujete ten tlak, hej. Nejdem úplne hneď, koľko to dá. Postupne, ako ma telo pustí, vrátim sa na stred. Druhá strana. Teraz momentálne ľavé rameno ťahám dole. Hlavu ťahám ku pravému. Dýcham pravidelne. A uvoľním. Výborne. Ideme na prvý základný cvik a tým je lifting. Už všetci viete, čo máte robiť. Dlhé O. A zdvihnem líca. Techniku už poznáte. Zdvihnem líca. Snažím sa ústa otvoriť čo najviac, ale nejdem úplne cez bolesť. Tak, ako mi to moje telo povolí, ako mi to dovolí, áno? A uvoľním. Ostávam v póze a druhé opakovanie. Snažte sa v tejto póze aj prevrátiť pohľad dozadu, pozrieť sa ako keby dozadu za seba. Tým stimulujete bludivý nerv, to je veľmi, veľmi dôležité. A dýcham pravidelne. Líčka sa snažím zdvihnúť hore čo najviac. Snažím sa vtiahnuť pery čo najviac. Teraz uvoľním a idem tretie opakovanie. Pery dovnútra. Cvičite líčka hore. Zafixované svaly. Držím pózu. Snažte sa tie pery vtiahnuť čo najviac dovnútra. Bradu stiahnuť dole, líčka smerom nahor, maximalizujem to napätie, držím, pohľad prevrátim dohora. Nezakláňam, nepredkláňam, rovno som. Držím, pravidelne dýcham, už by vás to malo celkom páliť. Páli. A pomaličky uvoľním a výdych. Teraz si preklepem celú oblasť tváre, ktorá pracovala. Výborne, ideme na krk, priložím si obidve ruky tak, ako mám ja na kľúčnú kosť. A teraz idem do záklonu, 45 stupňov, zhruba do prvého odporu svalu. Jazyk je hore opretý o horné podnebie ako palacinka.
kútiky dohora a krúžky. A do druhej strany. Idem len do prvého odporu svalu, nikdy nejdem viac, nechcem ten sval viac natiahnuť, ako mi to telo dovolí, lebo si môžem na konečnom dôsledku ubližiť. Ja to nechcem, takže výborne, už máte jednu stranu, teraz ideme na druhú stranu, to isté, takže na kľúčnú kosť, zdvihnem bradu dohora, nejdem úplne záklon, to nie, len zdvihnem tú bradu dohora, pozriem sa 45 stupňov, jazyk hore, kútiky dohora. Desaťkrát. A druhá strana. Naťahujem platizmu. Teraz dopredu, to isté, jazyk hore, kútiky hore, jazyk je hore, pozor, nemám ho spadnutý, usmievam sa. A ešte, 4, 3, 2, 1, cítim pretiahnutie na celej strane prednej krku a teraz do druhej strany. Výborne. A ideme na posilnenie krku. Ruky ostávajú, kde sú. Chrbát je vystretý. Zvihnem bradu dohora. Jemne zakloním hlavu. Pozor, ja nezakláňam úplne, koľko to dá. To je zlé. Nie. Pre mňa je dôležité len predĺžiť ten krk. Takže ťahám sa dohora, zdvihnem bradu dohora. A teraz vytlačím spodnú sánku dopredu krčnými svalmi. Pozor, nielen tak robím. Nahnem krk, vytlačím spodnú čeľusť, výborne, jazyk opriem o horné podnebie, kútiky hore a úsmev. Jazyk je úplne vzadu v krku, snažte sa ho dať úplne dozadu. Bradu sa snažím vytlačiť, ale nie na maximum, tak, aby som cítila, že svaly pracujú, lebo inak vás zbytočne bude bolieť spodná čeľusť. Nejdem nikdy viac, ako mi telo sa snaží povoliť, hej? Takže a držím. Jazyk je vzadu úplne v krku. Na hornom podnebi. A uvoľním. A druhé opakovanie. Vyrastiem, predĺžim krk, idem dohora, záklon, jazyk hore. Keď vám robí problém dať jazyk dozadu, tak sa ho snažte tlačiť na horné podnebie celou plochou, úsmev a držím pózu. To celé musí bolieť. Ešte držím pózu, vás to musí bolieť viac ako mňa, pretože ja si robím prestávky. Uvoľním a teraz idem tretie opakovanie urobiť. Wow, parádne bolelo. Tak, ideme na zvýrazňovať žlíc, takže dlane, to už viete, až ku ústnym kútikom, dlhé O, objímem si hlavu, celé líčka a snažím sa líčka nadvihnúť. Usmievam sa od kútikov, vy už cvičíte, ja rozprávam, takže sa snažím nadvihnúť líčka, zdvihnem kútiky úst, držím ich hore, rovno som, dýcham pravidelne, ruky netlačím extra ani hore, ani dole, len mi fixujú svaly. Tu sú zygomatické svaly, tak si ich predstavujem a robím ako keby smajlíka.
A uvoľním. Druhé opakovanie. Dlane sú úplne až v kútikoch úst. Ako keby mi až dovnútra išli. Áno. Keď si dáte úplne až ku kútikom úst, budete to lepšie cítiť. Využite celú plochu tých dlaní. Nelietajú mi hore-dole. Oni sú presne na zygomatických svaloch. Ani vysoko, ani nízko, ani na brade, lebo som videla, že tak cvičia, tak kadejak. Nie. Od kútikov úst. Ja si dávam túto časť, ako keby mi takto kopíruje. Vidíte? Vy cvičíte, ja rozprávam. Uvoľním a idem tretie opakovanie. A ucho. Kto chce viac, ešte urobi to, že prižmúri, pozriem sa za seba, ako keby mi slnko svietilo do očí a cvičím spodné viečka. Držím pózu, dýcham, snažím sa maximalizovať to napätie, ešte viac dvihnem tie líca, ešte viac, toto. Hej? Aha. Držím, pomaličky uvoľním a premasírujem. Očné svaly. To už viete, jednoduché. Zafixujem si očný sval, môžete prsty jemne roztiahnuť, aby ste si vlastne tú pokožku trošku napli. Dívam sa dopredu, prižmúrim postupne, vrchné, spodné zároveň a držím. Nejdem dopredu, nejdem nejak, nedvíham ramena, uvoľnené. A držím. Cítim aj vrchné viečko, aj spodné, ako pracuje. Pomaličky uvoľním. Druhé opakovanie. Prižmúrim. A držím. Ešte. Snažím sa, ako keby ten pohľad trošku dohora. Hej? Že nedívam sa priamo, ale dívam sa trošku, ako keby 45 stupňov a snažím sa prižburovať a uvoľním. A posledné opakovanie. Môžem prsty roztiahnuť a trošku aj dozadu ako keby potiahnuť. Vtedy to budete cítiť viacej. Držím. Postupne uvoľním a preklepem. Ako? Spodná kontúra tváre. Tiahnem sa hore. Priložím si prsty a úsmev ako keby od spodnej pery. Tlačím bradu dopredu, peru to sa snažím tiahnuť a len držím. Ja robím ešte to, že sa snažím zdvihnúť aj líca. Hej. A ešte aj tak. Keď chcete viac, ale nemusíte. Okay. Ja stále zapájam aj oči. Ja už využívam ten čas a vy už to môžete tiež, lebo vy už budete pokročili o chvíľu. Takže stále, keď cvičíme aj spodnú časť tváre, môžete zapojiť oči a snažiť sa privrieť tie viečka a snažiť sa to spodné vyťahnuť dohora. Uvoľním a druhé opakovanie. Dopredu tlačím a úsmev od spodnej. A prižmúrim. A ešte zdvihnem aj lica. A držím. Desať, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľním a ešte jedno opakovanie. Donútra. A držím. Dýcham. Ja prižmúrim, vy nemusíte.
Môžete ešte dlhšie, ale mňa už bolelo. Preklepem túto oblasť. Vynikajúca. Tak, takže sme si precvičili lifting, zvýrazňovač líc, spodnú kontúru tváre, krk, uvoľnili sme platizmu. Čo sme ešte cvičili? Dobre, ideme ďalej. Takže teraz ideme na zdvíhač líc. Takže urobíme dlhé O, striežku, pätky dlane dole, viete, ako úplne na bradu. Keď takú tú striežku, viete, ktorá. Zdvíham líca. A držím. Zdvihnem líca dohora. Snažím sa vysoko teraz ťahať líca. Predtým sme sa takto smiali, teraz sa snažím ako keby úplne až dohora som ich chcela dať. Držím. Snažte sa tie prsty položiť nie na očné viečka, ale presne ako začínajú lícne svaly. To znamená, že tu je lícna kosť. Pozor na to, kde držíte líca. Vy chcete zaťažiť primárne líčka, preto ich tam držíme. Pomalinky uvoľňujem. A to je ďalšia vec, čo som chcela povedať. Ja idem z pózy do pózy nie nárazovo. Ja sa snažím pomaličky uvoľňovať a pomaličky zapájať tie svaly. Pracujem s láskou, stále to hovorím. Druhé opakovanie. Dlhé O. Tiahnem pery. Dlhá brada sa snaží ísť dole. Koľko mi to moje telo dovolí, samozrejme. Nemôžem ísť úplne cez nejakú nepríjemnú bolesť. O. Rýchka hore. Maličky sa snažte položiť až čo najbližšie k nosu. Tu sa nachádzajú zdvíhače hornej pery. Vy cvičíte, ja rozprávam, neuvoľňujem. Tu sa nachádzajú maličky. Hej, lebo tu sa nachádza zdvíhač. My môžeme aj týmto pomôcť tento sval posilniť. Áno? Uvoľním pomaličky. Tretie opakovanie. Dlhé O, striežka. Snažím sa tú bradu ťahať dole. Prsty sú na lícnych svaloch, nie na očných svaloch. Snažím sa hore. Hore ťahám. Nie len tak ledabolo držím, efektívne cvičte, babi. Nesracajme čas tým, že budem len pasívne. Hej? Držím pózu. Dýcham pravidelne a teraz pomaličky uvoľňujem. A preklepem. Ja som ani necvičila s vami a mňa bolí tvár. Ja väčšinu času stále rozprávam. Vidíte? Preklepem. Výborne. Ideme očné svaly. Urobím také Včko. Zafixujem si zase dlhé O. A teraz môžem zase natiahnuť tvár, ale nemusím. Môžem len tak cvičiť, ale vy už môžete. Dlhé O. Zase si objímem tvár, nemám len tak ruky, lebo ja toto, keď vidím, že niekto len tak si drží, však využijem celú plochu. Áno. Nedvíham čelo a prižmurím. Slnko mi svieti do očí. Spodné viečko dvíham, to vy viete, vy cvičíte, ja rozprávam, vy už viete inštrukcie. Takže zdvihnem spodné viečko, snažím sa ho dostať k hornému. A držím. Držím pózu, vy už musíte vedieť udržať napätie 30 sekúnd. Keď je tu niekto, kto je nový a v živote to nevidel, vráte sa do základného kurzu, prosím vás. Tam vysvetľujem viac techniku, aby sme predišli nesprávnemu prevedeniu cvikov. Nie je dobre skákať hore-dole, uvoľním pomaličky. Uvoľním a idem druhé opakovanie. Dlhé O.
prižmurujem, zdvíham spodné viečko smerom k vrchným. Ja tu cítim dole napätie, musíte cítiť, ako tie svaly tu pracujú, ako sa snažia. Uvoľním pomaly. A tretie. A pomaličky uvoľním. Preklepem mačacie oči, Aziatka. Rovno sedím, nedvíham ramena. Chytím si spánkové svaly, posuniem trošku dozadu a šikmo hore. A pomaličky mám otvorené oči, pomaličky prižmurujem, to viete, a držím. Posilňujem spánkové svaly, uvoľňujem zároveň spánkové svaly, posilňujem očné svaly, nedvíham ramena, uvoľním ramena, sústredím sa len na spánkové, na toto, čo si tu držím. Pomaličky uvoľním a idem druhé opakovanie. Chytím sa, idem čo najbližšie k očiam, k vonkajším kútikom očí, veľké oči, pomaličky prižmurujem. Pohľad prevrátim kľudne dohora. A teraz sa trasú aj vrchné, aj spodné viečka, spánkové svaly. Uvoľním ramena. Kto chce, uvoľním aj ramena. Kto chce viac, otvorí ústa. Končím stále takou vibráciou. Môžete, nemusíte zatiaľ. Ja áno. Idem až do hora. Výborne. Ideme na boxera. Dlhé zase. Ale teraz pery sú von. Urobím peste, ktoré si dám takto do tej priehlbiny vlastne tu. A usmiať. Zatlačím peste k sebe a úsmev. Hej, ako keby risorius, spodné lícne svaly. Inak je stále, keď vysvetľujem, tak sa potím strašne. Mám mokré dlane. Ono sa nezdá, ale ono to vysvetliť niekedy, keď vás hlavne nevidím a nemám spätnú väzbu, tak je to celkom náročné. Viac to uvoľním pomaličky. Viac to budete cítiť, keď sa budete smiať, ako keby ste chceli ťahať kútiky do strán. Teraz ich neťahajte hore, lebo budete zapájať len zygomatické svaly. Chceme zapojiť svaly, ktoré sú tu. To znamená, že ako keby chcem urobiť. Takže toto je možno taká malá pomôcka. Takže urobím. A peste idú k sebe. Trošku robia taký odpor. Ale idem len toľko, koľko dokážem zvládnuť, netlačím viac. Pozor na to.
uvoľním. A ideme ešte jedno opakovanie posledné. A pomaličky uvoľním. Preklepem. Toto by som mala za sebou, túto časť. A ideme na čelo. Dlane idú na čelo. Táto časť už ide na obočia, to viete. Obchytím si hlavu, zdvihnem trošku dlane dohora a do strany a snažím sa ako keby pozrieť dole a zamračiť. Stiahnuť dole obočie. Nie k sebe, ale skôr dole. A len držím. Držím, nedvíham ramena. Tu si môžete kľudne aj oprieť hlavu, takto o lakte alebo o stôl. Tu nemusíte byť vystreté, tu sa môžete aj trošku predkloniť. Tým pádom sa uvoľní krčná. Uvoľním a idem na druhé opakovanie. Priložím si dlane dohora, na stranu, stiahnem obočia, zachmúrim sa ako keby, stiaham obočia dole a držím. Ja si opriem trošku, som v tureckom sede, takže aby ste vedeli, že ako som. Uvoľním a ešte raz obočia dohora, na stranu, stiahnem, držím, dýcham. Ešte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, uvoľním. Dlaň na čelo, druhá na zátylok, dlaň smeruje dohora, pozriem sa dole, uvoľním čelo. Dlaň smeruje hore, obočia ťahám dole. Ruka vzadu mi pomáha uvoľniť tlak na krčnú chrbticu. Maličky uvoľním. Druhá ruka. Uvoľním si rameno. Druhá na zátylok. Dlaň smeruje hore, obočia dole. Pozrám sa dole, iba sa pozriem. Stačí, že sa pozriem, upriamím pohľad dole, alebo zavriem oči, dívam sa dole. Dýcham pravidelne. Tým sa mi uvoľňuje čelo, cítim silný ťah v čelovom svale.
A uvoľním. Výborne. Zabudla som ešte, toto je cvik, ktorý nemusí byť, ja som ho zaradila, nemusíte si ho dávať pravidelne, ale ukážeme si ho. Kto už chce, môže skončiť v tomto bode. My ešte môžeme pokračovať. Takže ťahne. Priložím si hrsty, už viete ako. Ťahám spodnú peru, aj kútiky donútra a úsmev. Snažím sa usmievať kútikami úst, ťahám, ako keby som majlika. Spodná pera je uvoľnená. A sa snažíme toto. Nosovo-ústne vrásky. A vrchná pera. A držím. Ešte. 10. 9. Maximalizujem napätie, držím. Maximalizujem napätie, snažím sa pracovať s tými kútikmi, aby som tam našla to odkrvenie. Pomalinky uvoľňujem. A druhé opakovanie. Usmievam sa. Už to musí páliť oblasti nosovo-ústnych vrások. Už to musí páliť. Keď to cvičíme dobre, už to cítim. Áno? Wow. Keď si jazykom tu prejdem, tam to cítim. Keď toto cítite, cvičíte dobre, hej? Takže ešte jedno opakovanie. Ťahne, úsmev, držím, užívam si to, rovno sedím, nie som zhrbená. Snažím sa vlastne ten svoj telesný postoj upraviť. Ešte. Tak, čo poviete? Máme to za sebou. Je to 30 minút. A snažte sa cvičiť podľa svojho tempa. To, že ja som išla tak, ako som išla, neznamená, že musíte presne aj vy. A ideálne je držať tú pózu 30 sekúnd, len mne sa naozaj veľmi ťažko kontroluje čas, keď aj cvičím s vami, aj vysvetľujem, takže je to zhruba tých 30 sekúnd jedna póza. Idem stále do takého jemného pálenia, vtedy je to efektívne, vtedy je to dobre. Takže toto je základná hodina, v skratke spojená všetky prvky dokopy. A čo nás čaká? To sú rôzne kombinácie s revitonikou, pokročilé prvky. Takže keď ste ready, tak som aj ja. Ideme robiť ďalšie programy, ktoré budú už kombinované s masážami, s revitonikou, ktorá teraz práve tam je a ktorú budeme zakomponovať spolu do jedných celkov, do komplexných celkov pre ešte lepší efekt. Keď máte tieto prvky zvládnuté, ktoré sme teraz cvičili, tak to už bude sveta žiť. Už nám to pôjde oveľa ľahšie a bude to ešte efektívnejšie. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa pri ďalších videách.